Tom Yum, Pad Thai či Som Tam. Jedlá, ktoré sa v roku 2017 umiestnili v rebríčku najlepších pokrmov sveta. Krajina, ktorá je známa práve pre svoju výbornú kuchyňu, úspešný boj s chudobou a turizmus. Som rada, že dnes v štúdiu MuniTV môžem privítať Soničku Papšovú, ktorá okrem thajského jedla ochutnala aj život v tejto krajine a minuloročný zimný semester strávila na Univerzite Thammasat v Bangkoku. Sonička, vítaj. Ahoj. Soni, väčšina študentov, keď ide na nejaký zahraničný študijný pobyt, ide v rámci programu Erasmus. Ty si ale išla pod záštitou iného programu, konkrétne International Student Exchange Program. Vedela by si nám o tomto programe povedať viac a aké sú jeho rozdiely oproti Erasmu? Mm-hmm. Takže ISEP, to je skratka vlastne od toho International Student Exchange Program, je vlastne neziskovka, ktorá je z USA, ale patrí do nej napríklad aj Masaryková univerzita a veľa iných univerzít po celom svete. Takže výhodou tohto programu je, že môžete ísť aj niekde do ďaleka, ako napríklad do Thajska na druhú stranu sveta, alebo do Botswany, do Bolívie, kdekoľvek vlastne na všetkých kontinentoch majú nejaké univerzity. A funguje to tak, že si predstav, že zoberú 100 študentov alebo nejaký počet študentov, proste všetkých ich zoberú a povymieňajú ich. Takže on je to naozaj exchange program, že ja som sa vymenila s niekým. No kvôli covidu to nebolo úplne jedna za jedna, ale keby sa dalo ísť do Česka minulý rok na Erasmus alebo na nejaký výmenný pobyt, tak by niekto napríklad z tej Bolívie alebo od niekiaľ prišiel na miesto mňa študovať na Masarykovej univerzite. Uh-huh. Teda, ako si vravela, zobrali všetkých, naozaj zobrali všetkých, alebo bolo v tomto programe nejaké výberové konanie, ako býva v programe Erasmus? A koľko vlastne financií ti bolo poskytnutých, keď si išla do Thajska? No, akože bolo to ešte náročnejšie ako Erasmus, pretože na Erasmus je veľa možností, ale oni napríklad z Masarykovej univerzity posielajú iba 10 študentov akoby zo všetkých fakult na každý rok niekde do zahraničia, takže to bolo niekoľko stupňov. Malo to pri výberové konanie, mala som, myslím, jeden alebo dva ústne pohovory a musela som písať test z angličtiny a písať niekoľko motivačných listov a celé to akože vybavovanie zabralo niekoľko mesiacov. Ale ako stalo to za to teda. No takže to bolo toto. Koľko som dostala peňazí? Tam to funguje tak, že oni akoby od teba chcú, aby si zaplatila za v podstate ubytovanie a stravu to, čo by si platila na svojej domácej univerzite. Takže oni vypočítali, že koľko by som platila za nejaký internát a stravu v menze v Brne. A to som vlastne im zaplatila. Oni mi za to dali akoby štipendium na stravu a ubytovanie tam. To bolo od toho programu ISEP, ale ešte od pedagogickej fakulty som dostala ďalšie štipendium, ktoré mi pomohlo zaplatiť takéže letenku, poistenie a také. Takže a postačovalo ti to na celý tvoj pobyt? Akoby stačilo by mi to na to všetko nutné, ale samozrejme, keď si v Thajsku, tak chceš aj cestovať alebo niečo ďalšie zažiť, takže na to som mala nejaké vlastné peniaze. Takže stačilo to na jedlo, ubytovanie, letenku a tieto najnutnejšie veci. Ja viem, že pred vstupom do mnohých, a to nie len ázijských krajín, je vyžadované očkovanie proti u nás menej bežným ochoreniam, a to aj mimo nejaké opatrenia pandémie covidu. Absolvovala si aj ty nejaké očkovanie pred svojou cestou a aké boli vôbec podmienky vstupu do tejto krajiny, teda vynímajúc dočasné pandemické opatrenia? Áno, dala som sa očkovať proti žltačke a brušnému týfu, čo je ako doporučované. Oni tam nemajú žiadne očkovania, ktoré sú povinné, ale toto akože mi doporučilo niekoľko doktorov, takže to som si dala. A ešte sa doporučuje proti japonskej encefalitíde, ale to sa dá zohnať iba v Rakúsku. A to som nemala možnosť kvôli covidu sa tam dostať, si to dať zaočkovať. Takže som sa na to vykašľala, akože dobre bolo, lebo som tam nešla na obdobie dažďov. Takže to nebolo až také, lebo to pre naše komáre a tie sú viac, keď je obdobie dažďov. Takže našťastie to nebolo treba.
A mimo toho boli nejaké vybavovanie o víza dopredu pred vstupom do Thajska. Koľko trvalo vybavenie žiadosti? Boli tam nejaké komplikácie, alebo to bol jednoduchý proces? Vieš čo, víza boli celkom v pohode, lebo som mala education víza. No vlastne non-immigrant education víza je celý ten názov. Bola som v Bratislave na ambasáde. A trvalo to vlastne týždeň len vybaviť. Že vybaviť si všetky tie dokumenty na to, aby keď už idete tam, tak to je celkom náročné, pretože potrebujete strašne veľa papierov, ale všetko je to na stránkach ambasády. Akoby kamkoľvek proste by si šla vo svete, tak na stránkach ambasády majú akože všetko, čo ti treba. Tak keď dodrží všetko, čo chcú, tak proste nebol to problém. Potom už som vlastne im to tam všetko dala, ten štos papierov, fotku a neviem, zo školy papiere, aj z jednej, aj z druhej. Dobre. A potom už to vlastne iba týždeň trvalo, kým mi dali tú pečiatku, keď už som mala tie dokumenty. A čo ťa po príchode do Bangkoku najviac prekvapilo? No, Bangkok má asi 8 miliónov obyvateľov, čo je viac ako Slovensko, čo má 5,5, takže veľmi ma prekvapilo to, ako som bola unavená zo začiatku len z toho niekam ísť, pretože je tam strašne veľa hluku, smog, je tam hrozný vzduch a je tam akoby veľa svetla, veľa ľudí, veľa aj vôni rôznych a strašne veľa motoriek, ktoré majú, ktoré znejú ako keby mali motor z kosačky alebo čo. Takže to ma dosť prekvapilo, že ma to tak veľmi zahlťovalo, kým som si na to zvykla. Tak a Sonička, ako si to mala teda s ubytovaním? Bolo ti automaticky pridelené, mohla si si vybrať, alebo si si musela hľadať niečo vlastné? No to bola veľká sranda teda s ubytovaním. A tam nie sú také ako internáty, čo my poznáme, ale bola som v hoteli vlastne, čo najprv si vrajme takto šialené. Ale je to, akoby univerzita mi dala zoznam, z ktorého som si mohla vybrať a potom som bola v takom niečom ako garzonka, že som mala aj kuchyňu, aj záchod v jednom. Ale celé to bol hotel, blízko na Bangkok, takže 25 minút pešo od školy. Takže si bola sama na tejto izbe? Áno, áno. To je akože najviac bežné. Alebo môžeš byť aj s niekým, len som sa bála. Ak to bude niekto z iného kontinentu, tak sa nezhodneme na tom, ako teplo alebo zima má byť v izbe. Takže radšej sama. Rozumiem. Ja viem, že teda okrem nadzemného metra sa v Bangkoku nachádza aj tzv. Forma dopravy tuk-tuky, čo sú vlastne také trojkolky, alebo teda mototaxi. Využívala si niečo z tohto aj ty? Tuk-tuk, to je veľmi tajská vec, alebo teda v juhovýchodnej Ázii sa to dosť využíva. Sú veľmi slávne tým, že sa snažia od turistov vypýtať viac peňazí, než to naozaj stojí. Takže zo začiatku som sa tomu vyhýbala, pretože kým som zistila, koľko napríklad reálne stojí za taxík nejak proste z jedného bodu do druhý, tak som sa toho bála. Ale ako keď som išla s kamarátmi, čo boli Tajci alebo nejakí, čo sú dlhšie v Tajsku, tak sme išli tuk-tukom akože viackrát. Rozumiem. Ďakujem. A ako to bolo s tvojou univerzitou? Tvoja univerzita sa teda nazývala Thammasat. Ja som sa dozvedela, že v oblasti sociálnych a humanitárnych vied je celkom náročné sa na túto univerzitu dostať, hlavne teda pre ľudí z Thajska, ktorí musia spĺňať vysoké štandardy. Mala si aj ty nejaké vstupné testy pri namierení si svoje cesty na túto univerzitu? No, nemala som akoby odborné testy žiadne. Áno, táto univerzita je veľmi prestížna, hlavne na politológiu. Sú na to ako veľmi hrdí, že veľa z ich politických predstaviteľov študovalo práve tam na tom kampuse, kde som bola aj ja. A nie, akoby ten ISEP skôr ide o to, že chcú zistiť, či keď tak by si mala vlastné finančné prostriedky na tú letenku, na to poistenie, na víza a tak, že či si to môžeš dovoliť, akoby keby aj ti meškalo to štipendium 2 mesiace, či tam nezomrieš od hladu dovtedy a tak. A akoby či si motivovaná, či si dobrý študent a tak. A potom vlastne som si vybrala akoby wishlist 10 univerzít a oni ma na jednu z nich poslali. A keby si porovnala túto univerzitu s Masarykovou univerzitou, ako vo výuke, tak aj teda v skúškovom období, kde boli rozdiely?
V skúškovom období bol rozdiel v tom, že tam boli dvakrát skúškové obdobia, že tam mali sme aj midterm testy, aj akoby na konci testy, takže vlastne si predstav skúškové, že za týždeň, niekedy sa zmilovali a boli to 2 týždne, máš skúšku zo všetkých predmetov a toto dvakrát za semester, takže to bolo dosť náročné. No viac tie skúšky spočívali v tom, že napísať esej napríklad, ale ako nebolo to také ľahké, ako to znie. Lebo napríklad si dostala zadanie a za 24 hodín musíš odovzdať napríklad 5 strán. A tak, no a toto presne celý týždeň, tak to každý deň nejaké eseje písať, alebo že dostaneš ako otvorené otázky, na ktoré na každú máš odpovedať na pol strany a máš na to napríklad 3 hodiny. A to celé proste má niekoľko tých otázok, je napríklad 5 a na každú pol strany a za 3 hodiny odovzdať. A boli to ako celkom náročné to bolo. Viac som tam písala esejí a keďže som tam študovala ten sociálny rozvoj a politiku a doma tu študujem špeciálnu pedagogiku, takže to bolo pre mňa náročné, lebo tam vlastne som potrebovala ako sociológiu, politológiu a doma študujem proste, aké pomôcky vyrobiť tomuto jednému dieťaťu, čo má mentálne postihnutie. Tak ďakujem veľmi pekne, Sonička, za tvoj čas a za to, že si sa s nami podelila o svoje skúsenosti a prajem ti veľa úspechov v tvojom štúdiu. Ďakujem. Kapkunka. Thajsko je teda ďalšou z krajín, ktorú môžete navštíviť počas svojho zahraničného študijného pobytu. Ak sa chcete dozvedieť aj o ďalších krajinách a o ďalších skúsenostiach svojich spolužiakov, nezabudnite sledovať stránku MuniTV na Facebooku, Instagrame a YouTube, kde sa už čoskoro môžete tešiť aj na ďalšie video zo série MuniTraveler.